Motivovať ľudí k vakcinácii a zvýšiť zaočkovanosť v našom okrese sa rozhodli aj študenti z Mestského mládežníckeho parlamentu Mladý Bardejov. Tak to začalo hlavne tým, že nám vlastne prišli tie listy od zdravotníkov a to vlastne bol taký ten prvý podnet, ktorý nám vlastne dal, že áno, už treba s tým niečo robiť v našom kraji proste a okrese. Počas uplynulých 4 víkendov vakcínu proti koronavírusu podávali v nákupnom centre. Záujemcovia sa mohli vopred prihlásiť alebo na vakcínu mohli prísť aj bez registrácie a čakania. Najviac ľudí, teda 213, sa dalo zaočkovať v sobotu 18. decembra. Očkovaciu kampaň však z veľkej časti podporil Prešovský samosprávny kraj. Prešovský samosprávny kraj s radosťou vítal túto iniciatívu zo strany mládežníckeho parlamentu a bol súčinný, zabezpečil všetok materiál potrebný na očkovanie, zabezpečil očkovací tím, to znamená lekára, sestru a záchranára. Myslím, že to bolo veľmi úspešné. Chcem sa chrániť, tak hádam, to pomôže. Tak aby to čím skôr skončilo, tá pandémia. Idem teraz na tretiu dávku a rozhodol som sa preto, že som viac oslobodená od toho, nemusím sa preukazovať antigenovými testami a nemusím sa testovať stále. Tak ja to berem tom. Rozhodla som sa zaočkovať, lebo mi to príde ako najlepšie riešenie situácie a keďže som si dala už prvé dve dávky, tak tá tretia bola takou samozrejmosťou. Čo sa týka vlastne tej očkovacej kampanie, tak sme radi, že chodia aj mladí ľudia na prvé, druhé, tretie dávky vlastne aj na preočkovania a tým pádom sa aj zvyšuje tá zaočkovanosť obyvateľstva v regióne. V rámci kampane sa prihovárali ľuďom nielen v rodnom jazyku, ale vytlačili plagáty aj v rómskom či rusínskom jazyku, aby tak oslovili všetkých obyvateľov mesta i okresu. Po spustení očkovacej kampane sa však mladí organizátori stretli s rôznymi komentármi. Museli sme byť celkom silní, no najprv nás to prekvapilo, ako koľko nenávistí dokáže ľudia vyprodukovať na tých sociálnych sieťach. Boli tam nejaké pekné komentáre, ktoré podporné, no a to nás vlastne motivovalo ďalej. Ich iniciatívu si všimol a ocenil aj premiér Slovenskej republiky Eduard Heger. Taktiež sme snímali aj videohovor. Hovoril, ako je rád, že teda sme sa toho chytili. Taktiež pán minister školstva, ktorý podporil tým, že vlastne zdieľa informácie o tomto očkovaní. My ako to hodnotíme veľmi pozitívne, určite by sme chceli pokračovať aj v januári, ak by sa dalo teda.